Už len týždeň a máme tu Vianoce. Všetko vôkol nás to pripomína. A tak mladí z pastoračného centra v Žarnovici po ročnej prestávke pripravili na piatok živý Betlehem. Tak my sme Združenie Laura, Združenie mladých. Pracujeme s mládežou, s deťmi, robíme všelijaké aktivitky, podujatia. A čo sa týka tohto živého Betlehemu, tak toto už poradí, tuším, šiesty. S maličkou prestávkou minuloročnou sme to predtým robili, trošku iný scenár bol, teraz je úplne nový scenár. Vlastne podstatou je priblížiť ľuďom vianočný príbeh, príbeh betlehemského malého dieťatka, ktorý sa narodil v Betleheme. Piatok po obede každú hodinu si mladí na prezentáciu tohto biblického príbehu nevybrali len tak náhodou. Živý Betlehem je už neodmysliteľnou súčasťou vianočných trhov v Žarnovici. Od rána na mestskom trhovisku predávali klasický, ale aj domáci predajcovia svoj tradičný predvianočný tovar. Vianočné trhy sa konali v Žarnovici na mestskom trhovisku, tento rok už 9. krát. A vlastne toho roku predávalo na trhoch spolu 26 predajcov v 37 predajných stánkoch. Tradičný sortiment výrobkov s motivom Vianoc. Už tradične prevládajú vlastnoručne vyrábané výrobky, rôzne vianočné ozdoby, dekorácie, darčekové predmety, hračky, drevené výrobky, rôzne malované textílie, výšivky. Takisto kúpiť si môžeme rôzne cukrovinky, vianočné oplátky, trubičky, medovinu, punč. Tiež sa prezentujú aj dve základné školy zo Žarnovice s výrobkami svojich žiakov. No a tradične stánok s občerstvením ponúka rôzne grilované pečené špeciality, vianočnú kapusnicu a rôzne nápoje. My sme zo základnej školy Andreja Kmeťa, stade to. A už sme toho dosť predali, lebo tu toho bolo veľa a už je toho pomenej. A čo ste vyrábali? Čo si vyrábala konkrétne ty a tvoji spolužiaci? Ja som robila veniec taktiež a piekla som medovničky. Väčšina z týchto výrobkov je vianočných, ale napríklad obrázky, ktoré som vymaľovala na plátnach, tak to sú skorej aj pre také, aj každé iné ročné obdobie, že nielen zima. Čiže môžu si toto ľudia za symbolické ceny asi zakúpiť, že? Samozrejme, není problém. Prezentujeme tu výrobky našich žiakov, ktoré vlastne vyrábajú na pracovnom vyučovaní. A čo také konkrétne? Vymenujte aspoň zo pár. Mydla, sviečky, vence, šperky. Ako to dnes ide? Je záujem ľudí? Zastavujú sa, pozerajú? Veľmi malý záujem, ale tak kupujú ľudia, ale málo. Ako iné roky. Samozrejme, neodmysliteľnou súčasťou aj tohtoročných vianočných trhov bol sprievodný kultúrny program. Vystúpili v ňom deti materských, základných škôl, základnej umeleckej školy, ale aj krúžkov, združení a skupín Prameň, Žarnov alebo súboru Úsmev z Hodruše Hámrov. No tú pravú atmosféru, ponúkaný program a sortiment si určite viac vychutnáte v našom rozšírenom publicistickom bloku Nekomentované tradične budúci mesiac.